dnešnom videu otvorím najdrahší pack, ktorý kedy EA vydala v Ultimate týme a mnoho viac, aj nejaké tie vecičky u vás, aj u mňa. Poďme rovno do tohto veľkého pack openingu. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezri stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Dobre, 85 plus player pick číslo 1. Poďme sa pozrieť, či dokážeme peknúť nejakú z tých nových Winter Wildcats kari, čo dneska pridali. No, to asi bude Diaz alebo dačo také, presne tak. Druhý. No. Jo, máme tu Winter Wildcats kartu. Dybala mi napadá, neviem, či to bude on. Je to Oyarzabal. OK, takže to je jedna z tých nových, čo dneska vyšla do pekov. Team 2, Oyarzabal. OK, aspoň dačo. A do tretice ešte tu máme asi nejaký Fodr, Oberdorf. Takže fajn, Fodr alebo Oyarzabala. Special. OK, takže ti bereme Oyarzabala, jo. Dobre, poďme sa pozrieť na ďalší 85 plus pick. Let's go. Prvý hráč. Diaz zas, alebo nie. Či? Nie, Casemiro tento raz. Aspoň nejaký Fodr tu je. Lautaro Martinez a... toto neviem, čo je. Dumfries. OK. Zarátam ju do counteru, ale predpokladám, že toho asi brať nebudeš. Daj mi vedieť, pre istotu. Dumfries? OK, čiže Dumfriesa chceš, hej? Tak zoberieme teda Dumfriesa. Lewandowski. Nice, takže 50 kápek W, ktorý si spravil asi z tej dnešnej SBCčky. Nice. Nejaké coiny ti to prinesie, takže paráda. Dobre, ideme otvoriť teda 600 kápek. Ja ho dneska mám v pláne otvárať u seba, takže som rád, že si pozriem, aby som vedel, čo také možno cca čakať. Čiže týpek chce otvoriť 600 kápek za pointy a chce stats reveal. OK, stats reveal na 600 kápek, veľa šťastia, brácho. Takže skipneme to a ideme 14 hráčov pozrieť. Odpredu, ja som mal vzadu 4. Jo, dobre, takže ideme odpredu, ľudia. Prvý hráč je Lewandowski 90. Druhý Courtois 90, tretí Stegen, štvrtý Rodri, 5, 6, 7. Ó, Zakaria. Zakaria je 7. hráč v poradí, veľmi zaujímavé. OK, Zakaria. 8. hráč bude asi tiež promo, ale neviem kto, Oyarzabal? Jo, 8. hráč je Oyarzabal. 9. hráč je Castellanos, takže asi celkom cooked, mám pocit, tento pack. 10, 11, 12, 13, 14. Cooked. Takže toto dostanem na svojom účte a môžem ísť spať. Zakaria akože nice karta, ale lacný určite bude. Takže cooked. To ma dosere. To ani nechcem otvárať, ty vole. Teraz normálne to nechcem otvárať, keď som videl, čo mu padlo. OK, Dumfries duplikát. Mám ti ho zobrať? Takže stats reveal, icon pick. Tento sme ešte tuším neotvárali, tak som zvedavý. Prvá ikona. Vyzerá o ničom. Jo, to bude nejaký Skulls alebo niečo na ten spôsob. Asi. Beckham, OK, to nie je až taká hrôza, ale win to podľa mňa není. A druhý hráč, 92 dribbling, 86 prihrávky, 9... Eusebio. Miahem, ty kokos, tak ešte lepšie. Čo ti šibe? Prvý icon pick, čo som otvoril, henten. A Miahem mu tu vytoto. Ty brďo. Tak ako... môže byť asi. Asi by som sa esťažoval. Miahem stojí v tejto chvíli na markete 4,2 milióna coinov. Kámo, look at this. Neuveriteľné. Ženský R9, 5-5, insane. Elo mi chodí dopredu. Kostič, ďalšia Winter Wildcard. Každopádne, máme tu ďalší icon pick. Čo tu bude? Smith a Cole. Takže to je také opäť nejaké small L. A akože sú to aspoň Centurions verzie. OK, Cole. Koľko stojí Cole? 740k. Damn, tak to je W. Nevedel som, že stojí až tak veľa. Wow, dobre, tak Cole je W, keďže je to Centurions verzia. Nice. Lebo vlastne ozaj, tá Centurions verzia jeho je oveľa lepšia ako base. Jo, ten dostal veľký upgrade. True, tak preto je taký drahý. Nice, dobre. Poďme sa pozrieť, snáď aspoň 83 plus 30 peky budú lepšie. Ale dneska z týchto pekov nič moc, ale toto bude Argentínčan, Striker, Lautaro Martinez. Čo to je, Centurions karta? To bude asi nejaký best of, nie? Nie, Thunderstruck Joelinton. OK. OK. Thunderstruck Joelinton a Lautaro Martinez. OK, každopádne aspoň 3 walkouty. Not terrible. Každopádne, dobre. Player picky si otvoríme. Inform, to sa zíde. To môžem potom urobiť ďalší 83 plus 30 pack, takže to je W. To je nice. A poďme sa pozrieť na tento tu pick, ktorých zatiaľ nič moc nebolo. Bol tam Pedri, jediný taký solidný. Kamo, akože díky, ale na čo? Ja budem mať kancela evolúciu. Boha, tohto nemôžem dať do evolúcie. Na čo mi bude Kamo, Dupe Fury jak vyšitý. Na čo mi bude ďalší? Bracho, však mám inform, ktorého si idem dať do evolúcie. Čo mám teraz robiť? Ako evolúcia stále clear, kámo. Tak ako zobrem kancela, ďakujem jej za ďalšieho kancela. Keďže budem mať tu, asi pôjdem tak či tak do tej evolúcie. Proste 5-5 hráča jednoducho chcem mať minimálne na lavičke, že? Sice ako hovorím, je cool, že mi padla jeho lepšia verzia, ale evo clear, proste 5-5. Fajn.
Kámo, no nič, tak dneska otvoríme veľa 83 plus krát 10 pekov u mňa. Dobre, čiže posledný 10 83 plus, potom pôjdeme možno ešte nejaký postaviť. A padne mi 90 levandovský, good fodder, nice. 85, OK, dobrý fodder. Skážbane, žiadna inform, žiadna špeciálna karta, proste celkovo, ale dobrý fodder. Rodriho, Trenta, aj týchto asi hodím do Icon Picku. Takže Icon Pick je skompletizovaný, chalani, na mojom účte. Tak sa poďme pozrieť. Pekli sme z toho Mewhem, čo bolo crazy. Nechcete aj mne dať? Dobre, takže kariéra reveal, hej. Tak poďme na to, boys, môj Icon Pick, no. Let's go. Otvárame. Takže, prvý Icon hráč vo Feyenoorde. 23 gólov to je, tuším. Barcelona. Ale Feyenoord? To nebude nejaký Kluivert? Alebo Koeman? Nie, Koeman nemal tak veľa gólov. To bude nejaký Kluivert. To bude Kluivert. Si myslím, neviem, či hral vo Feyenoorde, ale tipujem. To bude Kluivert. Je to Holandian Kluivert. To je môj tip. Ako myslím si, že to je Kluivert. Neviem, kde všade hral, ale proste to bude Kluivert, lebo viem, že Barca, to je Kluivert. Stop pro Kluivert. Poďme sa pozrieť, či môj tip bol správny. Nie, je to Ronald Koeman. OK, takže on mal fakt tak veľa gólov, ty vole. Jo, to som asi povedal blbosť, že Kluivert, on mal viac gólov určite. Jo. Každopádne halu, že na Koemana fakt tak veľa gólov. Centurions, čiže ten je v sezóne, to je L. Koeman je slabota, lebo ten stojí na markete iba 110 000 coinov, takže to je prvý hráč. Hral v PSG, ale dal iba jeden gól. Takže to bude asi nejaký obránca, možno záložník. Skôr asi obránca. Chelsea, 2 góly. To bude nejaký stoper, ale neviem, kto hral v Chelsea tak veľa. Real Madrid, tiež bol aj v Reále. Ja neviem. Cannavaro? Ten asi nehral v Chelsea, či? Vôbec neviem, tu som akože dosť taký clueless. Makelele? Á, to bude asi, to asi máš pravdu. Desai? No, počkej, Desai jasne nebol v Chelsea, či? To bude asi Makelele, myslím, že máte pravdu. Makelele to bude. Že by Centurions, please? Á, pizdy. Som dúfal, že aspoň Centurions Makelele. Jaj, škoda. Takže môj Icon Pick ako vždycky, nič moc. Makelele není katastrofálny, ale som dúfal, že aspoň Centurions Makelele by to mohol byť. Čiže je to L, bohužiaľ. Asi zoberiem Koemana. Tak, let's go. Ideme otvoriť práve teraz najväčší pack v histórii FIFA, myslím. Myslím, že sme drahší pack nikdy nebali. Myslím, že minulý rok sme mali najdrahších pack 500k pack, ak si dobre pamätám. Myslím, že viac ako 500k pack sme minulý rok nemali. Takže najdrahší pack v histórii FIFA, v histórii Ultimate Teamu, v histórii EAFC. A ideme do toho. Ja mám fakt pocit, že tam budú 3 trash winter wildcards. Lebo proste, vravím, je tam toho teraz veľa v packoch, takže nečakám zázrak. Ale poďme sa pozrieť. Bude to ikona? Belgicko? SZ? To je De Bruyne? De Bruyne a myslím, že ikona. Myslím, že ikona. Ikona, ikona, ikona. Poď, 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 poď. Barnes. Akože OK. Ako aspoň dačo. Aspoň dačo. Asi není nejak mega drahý, ale ako aspoň je tu aj ikona. Ktorá myslím, že není garantovaná. Stojí 77k. OK. Takže ako je lacný, ale dobre, ako aspoň je tam ikona, čiže myslím, že okrem tej ikony tam stále budú 3 karty. Takže aspoň dačo, De Bruyne je 91, takže tam bude samozrejme veľmi dobrý fodr. A poďme sa pozrieť dozadu, kde sa budú skrývať pravdepodobne tie Winter Wildcard karty. Cooked. Akože není to najhoršie, čo to mohlo byť, ale cooked. O tomto som hovoril, no, že je tam teraz toho veľa. Takže padli až 4, takže padla aj jedna okrem toho. Ale není to samozrejme niečo, čo by si nejak mega dúfal, jo. Není to jedna z tých najlepších. Ako Grimaldo je OK, Royce je OK, ale tieto proste sú samozrejme lacné. Každý je samozrejme parádny fodr, je tam aspoň Barnes. Nebol to najhorší pack, ale vravím, oveľa lepšie by bolo pre mňa, keby to otváram pred 19. Presne o tomto som hovoril, že ako. Dopadlo to trošku ešte lepšie, ako som čakal, ale samozrejme nič neuveriteľné. Poďme do toho. Každý tuto je proste aspoň garantovaný fakt dosť dobrý fodr. Proste naplní mi to fakt dosť dobre klub, aj nejakými 85-kami, 4-kami, takže myslím si, že toto je asi najviac reasonable, najviac racionálne logická vec, si myslím. Takže a uvidíme, či bude lepší ako ten predošlý 600 kápek. Čo v ňom máme tento raz? Že to je gold karta, je to Mohamed Salah, takže to je 89. Bude to double? Bude to double, samozrejme. Neukázal sa nám ikona, čiže ikonu nemáme. Môžu tam byť iba nejaké winter wildcard vzadu. To je jediné, čo nás tam môže čakať. Harry Kane 89, teda 90. Takže máme tam aj nejaký high rated fodr. Bude tam miliarda 83, 4, 5, čo mi, hovorím, aspoň naplní nejako ten klub. Uvidíme, či sa bude vzadu skrývať ešte nejaká tá winter wildcard karta. Myslím si, že keby mám tipnúť, tak podľa mňa tam jedna bude. Please, aspoň informy mi daj, kámo. To by som fakt bral. Informy by sa mi zišli, tak pomená to. Please informy EA aspoň. OK, 3 informy, aspoň dačo. Takže to mi môže pomôcť potom v 83 plus krát 10 pekov. Máme 11 duplikátov, takže sa mi aspoň pekne naplní klub. A uvidíme, či tam budú aj nejaké winter wildcards ešte vzadu. Jo, je tam Zakaria, takže môj tip bol správny. Jedna z tých takých horších, povedzme trošku. Ako možno si ho hodím na lavičku, neviem. Stojí dačo, asi je lacný, že? Jo, 17. Takže môj tip bol správny. Jedna proste horšia tam bola. OK. A tým pádom ešte potom nejaké duplikáty, čo hodíme do Icon Picku. A dobre, že nám padli aspoň nejaké tie totové karty. Chulit na hosťovačku. OK, díky. To som nevedel, že tu sú VTF, tu sú také základné ikony na hosťovanie, hej. Celkom halus, som nevedel, že sú takéto hosťovačky. OK, tak chulit sa zíde. Ako aspoň hosťovačka dobrá, I guess. A ona tam ešte ďalšia. OK, tak sú tam dve. OK, ale šity, tak ako som typoval. Dobre. Každopádne doslabo to v nich padá. Doslabo to v nich padá, mám pocit.
OK, nice fodder, Benzema je asi duplikát, kámo. Boha, kde mám dať 90? Ja to reálne možno, že to quickselnem, lebo neviem, kde mám dať 90. Icon pick už mám dostávaný, už mi tam zostáva iba najľahší segment. Takže ideme otvoriť ten 83 plus krát 10, ale tie sú fakt slabé, kámo, tie 10 krát 83 plus. Reálne mám pocit, že ich nerfli oproti Thunderstruck promu. Mám fakt pocit, že sú nerfnuté. Žiadna promokarta proste v tom vôbec nepadá. Posledný 10 krát 83 plus, vyzerá, že promo to nebude. 85, cooked a ani inform, kámo. Katastrofa. Fakt sú horšie tie peky. Reálne, change my mind, 83 plus krát 10 peky nerfli. Dobre, takže icon pick, chcete stats reveal. Tak poďme na to. Dokážem prvýkrát v EF24 dostať niečo dobré z icon peku alebo piku? Dá mi konečne je nejaký luck? Dobre, let's go. Takže klasický stats reveal, poďme na to. Posledný icon pick na mojom účte, ktorý môžem spraviť. Prvý icon hráč. 87 fyzická sila, 85 obrana, pravdepodobne nejaký záložník alebo obranca. 76 dribbling, asi skôr záložník. Gattuso mi napadá, neviem kto by to mohol byť. Veľmi nízke príhrávky. To je kámo Koeman alebo čo to je zas? Petit, takže ďalší francúzsky defenzívny záložník, minule tam bol Makelele, teraz Petit, ten stojí iba tiež 120k, takže je to L. A druhý bude tiež, mám pocit, L podľa týchto statov. Jo, to neviem kto to je, ale asi je to L, nie? Nejaký záložník ďalší, ale neviem kto. Balak. Takže ďalšie L. Takže opäť hovorím, no. V EF24 som zatiaľ nedostal žiadny W z icon packu alebo piku v SBC. Balak stojí 700 000 coinov. Dobre chlapci, takže máme tu 84+, Trailblazers, Centurions, Triple Threat, FC Pro Life alebo Thunderstruck. Takže celkom v pohode proma, je to 84+ rating, takže uvidíme, či tu niečo budeme mať. Takže prvý si otvoríme normálne a druhý si otvoríme playstyle revealom, vyskúšame, takže poďme na to. FC Pro Life? Malen, OK, not terrible. Neviem, či ešte môže dostávať upgrady, ale minimálne je to proste 87, asi nestojí nejak veľa, ale neviem, môže dostať ešte upgrade? 22k. Môže? Hej, ešte môže dostať upgrady? OK, tak si ho možno zatiaľ nechám. Dobre, poďme sa pozrieť na tohto hráča z druhého toho peku. Takže urobíme playstyle reveal a myslím, že môžem to takto odhrnúť, nie? Ja nechcem nič hovoriť, ale není to Malen? Není to reálne Malen? Mne sa zdá, že reálne toto je Malen znovu. Ja mám reálne pocit, že to je zase Malen. No way, kamo. Však minule nám padol Matič dvakrát po sebe, nie? To je jaká náhoda. Zo všetkých tých prom dvakrát po sebe padne ten istý dvakrát za dve víkendovky. Sa to stane dvakrát. To je neuveriteľné. A to bude teda všetko k dnešnému videjku. Určite mi napíš do komentára, čo prípadne padlo tebe, ak si náhodou otvoril ten 600 kapek nebodaj, alebo aj niečo iné počas Winter Wildcard z proma. Šupni sem like, daj sem odber, zapískaj sa pre viac nového kontentu a určite daj odber aj na Fuzzy Clips, na môj tretí kanál, kde vychádzajú pravidelnejšie pack openingy. Chod si pozrieť toto videjko, ktoré ti práve YouTube odporúča, no a ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.